Dboj.sk a dneska je to upútavka na server Steelcraft. Sme na spavne. Najlepších pozdravov na dojmu. Zdravo. Som tu zatiaľ hrať, pretože YouTube je 50 rozoberateľov a ja mám zatiaľ len 35 videí. Takže tu je VIP, Warpy, A-Team, info a pravidlá, šíma Nintendo, je to klasické. Takže na Bouldera neviem, nikto tu není. Super technik, Kalikot, admin je Sortex, admin ďalšie Lestík, spolumajiteľ Frey, majiteľ Pech, lebo jak to je nástupca majiteľa Dušan 2003, hlavný admin Yoshi, hlavný builder Filip Masa, Eventer Dragon to má a builder tu není. Tak, dobre, tu máme Warp, nemá tu souhľad. Warpy, dobre. Takže tu je prvý Warp. Doly. Tu je uhlie, drevo, iron, stone, lápis, emeraldy. Kde tu je to? Tu máme potom pozemky. Nezamení si před pozemkou dát tabulku s menom. Čas 1 orientačný bod a 4 Aha, to je pozemok. Takže také pozemky tu nechodím. Vlastne začnem chodiť tie pozemky. Tak ďalší warp je warp minigame. Nie, minigame, no. Hop. Nevadí. Tu je PvP, Dapper, bludisko na slepo, bludisko, Teron, color match, a tu je parkour. Tak, spávam. Tak, ďalší warp je warp shop. To nefunguje, tak ďalší je trampolína. To je dobrá trampolína. Ja si zaskáčem. Si vole, to jak vysoko skáče. Dotočí. Čo je? Dobre, tak ideme naspäť na spawn, to nechápem. To tak odhodilo. Aj, si musím sa vyotáčať. Tak ďalší warp je warp survival. To je klasické, každý to pozná, survival. Ďalší warp je warp nether. Nie, end. To zmilil, neberieš ten ešte ďalší. No takže, počkaj, len tak omrknem, kto tam býva. A tam bol, nikto tam nebýva. A takže to je len taký kúšik mapy. Tento zombík mi neublíži. Čo zombík? Z teba chodím. Ja som neviem, super tým, že to je klasický len. A to je len také Fagant. Proste ja možno na serveru postavím. Ďalší warp je ten nether. Som sa spavnul vo vode. Tu je lava, tu dali blaza.
No, tak toto už vyzerá presvedčivo. No, je to ten originálny nether. Idem vygenerovať. No, potom ďalší warp. Neviem, čo tam bude. Ale typnem si, že neviem. Ďalší warp je warp mesto, opravíme a potom je tu len warp nábory. Vítej na náboroch. Náboru. Neskouší Dragík, ochranka Frey, Dušan, 3, neviem čo a čo je? What? To nechápem. Ešte to sú nejaké cedulky. Dušan skouší Eventer. Info. Dragík skouší nikoho. Spávan. Nerozneme info a pravidlá. No. Info. Nič. Dušan. Spávan poslal Dušan 2003. Nič. Pravidla nenadávaj. Nevykrádaj cudzie čestky. Nehackuj. Spam. Nič. Negrifuj. Za toto prvé bolo kick. Ban a IP ban. Nejaké krátke pravidla, takže určite tu môžu robiť reklamu. What? Dobre. Tak posledné je VIP. Dobre, takže 50 korún cez SMS tvár. Je blbý ten terán. Faka Heda S97 98750 VIP tvoj nick na číslo 90333, to vieme. Má výhody flying, game mode, maximum mainem VIP, 50% šance sa dostať do týmu, 2 eurá, SK SMS vetvanu Fakaheda S97987, 2 VIP tvoj nick na číslo 8866. No tak to by bolo všetko z tohoto videjka a ja sa s vami lúčim, tak zatiaľ čus.